Milióny, možno i viac krokov ich delia od prvých nesmelých pokusov podrobiť sa rytmu melódie. Sem, na parket Bratislavského parku kultúry a oddychu, vstúpili prvýkrát ako nesmelí adepti tanca a po rokoch sa tí najvytrvalejší a najúspešnejší z nich opäť stretli. Dnes už pravda ako majstri tohto odboru. Tohtoročnú súťaž majstrovstva Bratislavy v spoločenskom tanci zorganizovali Mestský dom kultúry a osvety, Park kultúry a oddychu a Bratislavská odborová rada v rámci Festivalu záujmovej umeleckej činnosti. Majstrovstva Bratislavy vyvrcholili súťažou párov v najvyššej medzinárodnej kategórii. Naše zábery sú zo súťaže v skupine štandardných tancov. Eleganciu, rytmické cítenie a obdivuhodný zmysel na pretlmočenie krásnej hudby do ladných pohybov prejavili páry aj pomocou anglického valčíka. Tretie miesto si vytancoval Ľubomír Šuráni s Margitou Bencovou z Interklubu Slovnaft. Druhé miesto patrilo Milošovi Dekánkovi a Dane Paštékovej z tanečného klubu Slovan chemické závody Juraja Dimitrova. Prvé miesto a titul majstra Bratislavy v skupine štandardných tancov získal po suverénnom výkone František Antonič s manželkou Vierou z Interklubu Slovnaft Bratislava.